Čaute, volám sa Michal Barbier a dneska si ideme ukázať 3 jednoduché spôsoby, ako sa naučiť stojku pri stene. Dobre ľudia, nezabudnite na to, že toto je iba súčasť videosérie ako sa naučiť stojku, čo znamená, že ak si tu teraz prvýkrát, tak nezabudnite ísť na ďalšie videjka, ktoré sme už pre vás natočili, lebo toto je celý jeden komplex, ktorý potrebujete vidieť na to, aby ste sa tú stojku naozaj naučili a už môžeme ísť pomaličky na tú stojku. Ako som vravel na začiatku, tak si ukážeme 3 spôsoby a prvý spôsob si myslím, že je taký najjednoduchší a najčastejší, ktorý ľudia využívajú pri tom, ako sa vykopávajú ku stene. A ten vyzerá takto. Všimnite si, som teraz v takom menšom banáne, čo znamená, že potrebujem sa narovnať. Predtým, ako sa tam vykopneme, ale odporúčam odmerať si takúto vzdialenosť od steny na jedno chodidlo a presne tam, kde sa vám končí peta, tak tam si dajte prsty. Ako náhle máme tie prsty, pomaličky sa vykopneme hore. Znova opakujem, že pomaly a kontrolovateľne cez členok a synchronizovane švíháme tou nohou. Raz a ideme vyššie, až kým nás to nevyniesie úplne hore a sme v tejto pozícii. A zopakujeme si znova techniku. Vytlačíme sa z ramien, vtiahneme brucho, napneme zadok. Teraz vám odporúčam hlavu obchať medzi ruky, pozrieť sa hore a vyťahnuť jednu nohu tak, aby bola lineárne a kolmo na zem, aby bola vlastne súbežne s celým telom. Ako náhle to máte, tak z tejto druhej, čo máte stále opretú o stenu, tak sa jemne začnete odkopávať a hľadať rovnováhu. Časom sa vám to podarí a dosiahnete to, že pripojíte nohy a takto si pekne môžete trénovať rovnováhu. Druhý spôsob je tiež celkom jednoduchý a vyzerá tak, že znova sme pri stene, urobíme mini krok a teraz zohneme si nohu v kolene a presne tú dĺžku, čo máme vlastne dĺžku lítka, tak presne tú dĺžku si zapamätáme a spustíme ako keby takú kolmicu z kolena dole, prikročíme a tam, kde nám dopadla tá kolmica, tam presne, kde nám končilo to koleno, tak tam si dávame ruky. Vykopneme sa hore a všimnite si, že som presne takisto, ako keď som stál na nohách, akorát dole otočený hlavou. A teraz koleno spojíme dokopy s druhým kolenom, prepneme špičku, znova držíme tú hlavu tak, aby sme videli, že máme tú nohu kolmo na zem a jemne sa začneme odkopávať cez špičku od tej steny, až kým nájdeme rovnováhu. Podobne môžeme opakovať na druhú stranu. Tento spôsob je taký jemnejší. Máte hlavne jemnejší kontakt s tou stenou, keď idete cez špičku, lebo ak idete cez celé chodidlo alebo až moc sa odkopávate, tak až to väčšinou rýchlo šmarí na zem a to nechceme. Chceme sa pekne pohrať s tou rovnováhou, aby sme to do budúcna vydrali tak, že budete mať aj pekne silu výdrž, ale aj takú kvalitnú rovnováhu, ktorú vieme do budúcna používať. Tretí a posledný spôsob je taký silovo náročnejší a to hlavne kvôli tomu, lebo do tej stojky musíme jednak vykráčať alebo si ešte ukážeme druhý spôsob, ako sa tam dostať, ale odporúčam, začíname z takejto striežky a v tejto striežke teraz vykráčame hore a znova ruky máme tam, kde boli nohy predtým a teraz všímajte si, vyflexujem špičky a teraz sa snažím dať petu pete a držím stojku. Tie vyflexované špičky vám tam slúžia ako také meradlo, ale časom môžete ich prepnúť a pripojiť. Viete tým pádom, že tú zadnú nohu máte cca nad zadkom. Ak neviete, tak viete sa stále pozrieť a usmerniť si to. A ideme dole. Druhý spôsob, ako sa dostať do tejto stojky, je možno taký viacej náročný a jednoduchší pre tých ľudí, ktorí robia akrobáciu. A tu idete tam cez taký rondát a to vyzerá tak.
môžete to vyskúšať ako taký challenge, je to celkom sranda. Túto poslednú stojku vnímam ako najnáročnejšiu, hlavne z toho hľadiska, lebo už za sebou nemáte oporu, takže dávajte tam veľký bacha na to prepadnutie a tlačte veľmi prstami do zeme, lebo viete, že tie prsty vám udržujú rovnováhu a stabilitu od toho, aby ste vy neprepadli cez chrbát zase na zem. Takže na toto veľký bacha, je to už taký tretí krok, trénujte všetky tieto kroky na to, aby ste si vybrúsili tú stabilitu a makajte na tom, určite vás to posunie, držím vám palce. Ak ste sa dostali až na koniec videjka, tak je tam väčšia pravdepodobnosť, že sa tú stojku naučíte a nezabudnite na videjka, ktoré som spomenal na začiatku, stojkový videokurs a takisto nezabudnite na odber, like, ktorý ma podporíte a prípadne napíšte mi koment, ak máte nejaký problém alebo tip, ktorý by ste chceli rozobrať do budúcna, či to už je z parkouru, freerunningu, kalisteniky. Viete, že v tomto vám viem pomôcť. Vidíme sa pri ďalšom videjku, zatiaľ sa majte. Čaute.